Čaute ľudia, to je Electroface, vítam vás pri novom videu, toto je nová časť Call of Duty Black Ops 3, vlastne tretia časť, už to mám všetko nastavené, čiže sa môžeme rovno pustiť do toho. OK, už to máme načítané, potom dneska hrám sám. Vlastne iba na multiplayeri. Wow. Toto mám stále tú šejvu, čo som mala minulú časť. Sniper. Fuf. Toto bude trochu ťažšie sám hrať. Hovoril som. Dobre. No, minule som spomínal tiež ten Minecraft, že vlastne či chcete vidieť ten survival tej survivalovej série vlastne. A rozmýšľam, ešte stále neviem, ako to bude. Čiže kľudne aj po toto video mi môžete napísať. A čo ešte? Inak nič. Potom fú. Sniper postrelil snajpera, ktorý ostrelil snajpera. Dobre. Dal som im sem míny. Túto hru už hrávam celkovo dlho. Nejaký rok, dva. Chudák človek, sa mu pichajú tam dráty. Hen. Bye bye. Headshot. Nesnášam BRM, keď volá doma okrem mňa. Čau. No dobre. Lamborghini. Chýba mu znak. Tak. Vlado to dal? Toto neznášam. Pozrieme si posledný kill. Kuda. Wow. Dobre, o chvíľku sme naspäť. Ešte som sa vás chcel spýtať, že akou zbraňou chcete, aby som hral? Že či si mám niečo vylepšiť, aký druh zbranie, či gulomet, či niečo menšie. Teraz vám ich iba tak rýchlo ukážem. Toto je Kuda. VPM-ko. To sú také o niečo rýchlejšie zbranie, opakovacie. Vivio, Wesper, Paro, Razobek, Ark 7, to je niečo ako AK-47, XR2, tu to používam tiež pomerne často, Havok, Icer, Manowar, Sheva, M8A7. Toto sú
To predtým boli vlastne už také väčšie opakovacie zbrane. Toto sú brokovnice, KRM 262, 205 Bereci, to je tiež dobrá zbraň, ale má slabšie náboje. Haymaker, Argus, BRM-ko, to je gulomet, Dingo, Gordon je niečo medzi snajperkou a medzi gulometom. A 48 Drager. Potom tu sú snajperky, Drakon, Lotus, P06 a SVG 100. Len toľko som chcela vedieť, že do komentárov by ste mi mohli napísať, že s ktorou zbraňou chcete, aby som hral. Či voláčo z gulometov, zo snajperiek. To video si stačí pauznúť, ja som ich tu všetky prebehol. Aj obrázky ich, jak vyzerajú. Je tam k ním aj popis, hneď pod menom a môžeme sa pustiť do hry. Dobre, už sme tu. Ja zdávam tú šejbu vylepšenú, jak som hovoril predtým. Keď chcete, tak môžete napísať do komentárov, že akú zbraň chcete, aby som používal. A pustíme sa do hry. Chcem dať headku teraz. Ty si mi pokazil headku, kde je? Kde je? Haha. To mal akého vylepšeného Raspberryga. No a kilo musím to dohnať. No nie. Počkám si. Dobre, ďalší dole. Wow. Wow. To bola dobrá rána. Najviac má teraz niekto 9. Sniper. Potom k tým Minecraft sériám do komentov tiež po toto video môžete napísať, že či chcete, či nechcete. To iba na také zhrnutie vlastne. A či chcete, aby som to hral s niekým, alebo sám iba, že multiplayer, alebo iba sám, že voľač by som si postavil. Ten multiplayer by mohol byť, že ja neviem, že by sme boli proti sebe, že by sme si tam stavali nejaké zámky a potom by sme si ich navzájom ničili v survivale. Alebo prípadne by som vytvoril nejakú mapu. A tých častí by bolo okolo 20. Čiže neviem. No dobre, pozrieme si ho kill. Podľa mňa toto bude ten, čo ma teraz zabil. Jop, toto bude ten, čo ma zabil. A nebude. Oni sa zabili takisto. Dobre, vráťme sa k tým mapám, čo som aj minulé rozoberal. Niekto napísal akvárium, len problém je ten, že akvárium sme už mali. Myslím si, že to bolo nejak druhé alebo prvé video, sme mali akvárium. Myslím si, že prvé.
A čiže akvárium nie, Breach, Combine by mohol byť, Evac, Exodus, Fringe, Havoc, Haunted sme tiež mali, Infection, Redwood a to je všetko. Aj Stronghold sme už mali. Čiže bude Redwood, Infection, Havoc, Fringe, Exodus, Evac, Combine alebo Breach. Čiže len tieto. A toto už by bol až taký koniec videa. Zdieľajte, lajkujte, komentujte. Nehejtujte. Fakt. Really. Nehejtovať. A uvidíme sa pri ďalšom videu. Čauko.